Odkiaľ ste prišli na šampionát a ako sa dlho zdržíte? No tak rôzne, z Banskej Bystrice a okolia, takže a zdržíme sa vlastne do stredy. Tak ja som v podstate z Bardejova, ale z východného Slovenska, ale žijeme tu s kolegami v Nemecku, tu aj pracujeme, takže prišli sme sa pozrieť. No, kúpili sme si ten team ticket, takže zostaneme celý týždeň. Ja žijem tu na 10 rokov a chodím pravidelne už aj v roku 2010 som tu bol na majstrovstvá sveta a zdržím sa celé majstrovstvá prakticky. Už mám zakúpené lístky na celý šampionát. Som tu do útorka a som tu od piatka a prišiel som z Banskej Bystrice. Ja som prišla v piatok, budem tu do stredy, takže vidím posledný zápas s Nemeckom. A my pochádzame od Čadce, ja teraz bývam v Luxemburgu a ja v Kasselu. Nie v Nemecku. Prišli sme z Bratislavy a sme tu na predĺžený víkend, čiže od piatka do pondelka zajtra odchádzame. Ako sa vám páči Kolín na majstrovstvá sveta? No zatiaľ až na tú blamáž, ktorá sa udiala s našou hymnou, dobre. Atmosféra je tu bombová, akože fakt. A zápasy, náš tým není až taký dobrý, si myslím, ako po minulé roky, ale myslím si, že keď sa budú snažiť, tak dosiahnu niečo. Super, atmosféra je super, fanúšikovia sú super, strašne veľa strandy, veľa kamarátov sme si našli, akorát ten hokej by mohol byť lepší trochu. Atmosféra super, len chýba tu fanzóna trochu a obrazovky. Atmosféra je v poriadku, ale s predošlými šampionátmi, čo sme boli predtým, tak sa nám to zdá troška slabšie. Ako datujete šance Slovenska? Tak dúfajme, že vyhráme 3-2 aspoň. A celkovo na šampionáte? No, keď postúpime, budeme radi. Včera sme hrali s Talianskom, s ktorým sme hrali v podstate vyrovnaný zápas, takže dnes dostali 10 od Rusov. Čiže asi tak. Z toho sa dá predpovedať asi aj výsledok. Dúfame, že vyhráme. Pevne veríme, že postupujeme do štvrťfinále a reálne to tak nevidím, ale tak dúfame a fandíme. Máte aj nejakých obľúbených hráčov, ktorí ste prišli špeciálne podporiť? To asi nie, neviem, každý za seba, ale my máme všetky obľúbených, len ich vyhráme. Prišiel som podporiť v podstate slovenskú reprezentáciu. V tomto týme ja som čakal skôr, že trošku ma sklamal Tomáš Surový, že neprišiel za reprezentáciu hrať, ale fandím celému mužstvu aj Zdenovi Cigerovi, lebo bol dobrý hokejista, vážim si ho, čo pre Slovensko urobil, takže celému mužstvu fandím. Prišiel som tuto s rodinou pozrieť na zápasy a uvidíme, ako to dopadne. Môj obľúbenec je Čajkovský. Miklik. Hala. Ten nehrá. Ježiš. Janus. A Jan Laco. Toho som myslela. Jan Laco.